Tak sa poďme pozrieť na tie odrezky, čo som dával zakoreňovať do týchto nádob. Potom som dával ešte do substrátu 26.2. Máme voľakých 35 dní. Pozrieme sa na to, aké to má korene. Tuto keď sa pozrieme, v týchto nádobách som tu mal spravenú takúto risku a potade som vždycky dával vodu. Niektoré tie odrezky neboli ani poriadne ponorené vo vode. A pozrieme sa na to teraz vlastne, aké to má korene, lebo keď si všimnete, tak tie korene sa tvorili už aj hore. Nádherné korene. Tak uvidíme. Aj tu si to môžeme pozrieť. Vidíte, tie krásne korene sa takto až hore vytvárali, jak to bolo narezané. Boli tam aj dva, čo neboli narezané. Tak pozrieme sa aj na tie. Pri substráte máme tam tiež korene. Aj to si dneska pozrieme, ako to tam vyzerá. Vidíme, že pri substráte ešte na niektorých sú len také púčiky. Mám tu aj také krátke, som dával s jedným očkom. Opačne som dával. Proste skúšal som, aby ste videli, či sa to dá, nedá. Či sa to mne podarilo, alebo nepodarilo. Potom vzadu mám ďalší pohár, ktorý som dával 2.3. tiež bol na výhrevnej podložke. A tiež som tam držal tak málo vody. Aj to si pozrieme. Tam ubehlo voľaký mesiac. No tak sa poďme pozrieť na túto nádobu. Pozrime sa na tie korene. Vidíte, dokonca až tuto hore sa nám tvorili korene. Úplne až hore. Korene sú dosť také aj pevné. Len hovorím, tuto som držal tú teplotu od 25 do 27 stupňov. Tak toto vyzerá. Môžete vidieť, že ako to bolo aj ponorené v tej vode, že vlastne už tuto začína byť suchá časť, že tá voda vždy bola len takto nejako. A vidíte, korene sa mi aj tuto hore vytvorili, dokonca tam už podľa mňa to ani nebolo narezané. Určite každý vinič sa ináč zakoreňuje, púšťa tie korene, ale môžete vidieť, že to je paráda, lebo tu bola dosť veľká vlhkosť tej nádobe. Poďme si pozrieť aj tú druhú. No pozrime sa. Pozrite tuto hore tiež. Tam bolo tiež očko. A tam sa tiež pekne spravili tie korene. Proste nádhera. Takisto aj tuto, pozrite sa, po celom boku nádherné korienky vybehli. No hovorím, treba tam držať tú teplotu od 25 do 27 stupňov. A takto pekne sa to zakorení. Aj v tej vode, vidíte, vody bolo stále málo. Tuto to tiež pekne vidieť, voda bola len potade to. Odtade to je to už také suchšie. Dobre, poďme pozrieť ďalšie. Tuto máme, čo som dával 2.3. No pozrime sa na to, tiež to bolo na tej podložke.
Vidíme, že už sa tam tvoria korienky. A ešte som sem dal aj figu. Pozrieme sa na tú figu. Pozrite sa. Už aké korene sa tam robia. Je to nádhera, aj tá figa krásne sa zakorení, pokiaľ sa tam drží aj tá teplota. Takže paráda. Tuto napríklad nemáme ešte nič na fige, ale vidíme, že aha, tu je figa hore. A je to koniec vlastne prútu. Toto bol odrezok, odrezaný aj tu. Ten už má listočky a ten už korene púšťa. Pozrieme si ďalšiu figu. Pozrite sa, tá už tiež tu má korienky. Aj figy sú tam. Tie figy otrhám, nech neberú tomu prútiku toľko. No tu máme ďalšiu figu. Tiež tam idú korienky. Listočky pekné, zelené. Všetko to robí tá lampa, čo ju tam mám. A pozrite sa, ten vinič tiež pekne už púšťa korene. Proste treba mu dať len teplo a čas. A tu je ešte ďalšia figa. Nádhera. Pôjdem si to zasadiť. Dokonca si pozrite, aj tu si všimnite na tomto odrezku. Hrozna. Aj v tom pohári to je tiež celkom dobré, by som povedal. Pozrite sa, kde hore až má korene. Boli dva púčiky. Dole bol narezaný. A pozrime sa, korene sú až hore. Jak to bolo v tom 7-decovom pohári. Držala sa mu tam vlhkosť a aj hore pustil korene. Proste v tom pohári to je tiež dobré. Keď volado ste s tou vodou, tak určite si to dajte tak do takého pohára 7-decového. Aha, aj tuto pekne korienky až hore sa tvorili a pritom vody tam bolo málo, hovorím. Na spodku len voláky centimeter, dva, nič viac. Takže vidíme, že číslo 6 sa perfektne zakoreňovala. Môžeme to vidieť. Nádherné korene má. Tiež si ju zasadím. Pozrime sa až hore. Paráda.